Toto je lupa. Toto intro už asi väčšina z vás pozná, pretože je to z videa, čo dokáže zapáliť lupa. Kto nechápe ten princíp, tak vám to teraz vysvetlím. Vysvetľoval som, že čo je to lupa a zistil som, že pomocou slnečného žiarenia dajú sa zapaľovať veci. A keď som si kúpil lupu, tak som zapaloval rôzne predmety. Napríklad ako list alebo drevo. Toto video máte v hore karte a ideme na video. A ešte som zabudol povedať, že toto je video, že či funguje aj lupa cez zimu. Som veľmi pripravený, ale kde je lupa? A potom lupu som hľadal nejakých 20 minút a toto som našiel. Diamantový meč. A našiel som aj toto. A bola tam tá lupa. Ale bolo neskoro večer, takže som to urobil na ďalší deň. A na ďalší deň som si uvedomil, že to potrebuje svetlo a hlavne teplo. Takže som nejakú nádej tomu nedával. Ale možno nás to prekvapí. Zobral som lupu a utekal som. A keď som prišiel vonku, bolo zasnežená záhrada. Videl som lupu a išlo sa na vec. Ale zamračilo sa a musel som počkať. A začalo rovno aj snežiť. Ako prvé som využil papier, čo nám v minulom videu nezapálilo sa. Teraz ide list, čo sa nám v minulom videu podarilo zapaliť, tak uvidíme, či aj teraz. Odpoveďou na túto celú otázku je nie. Zapálenie pomocou slnečného žiarenia súvisí od teploty. Dúfam, že ste si z tohto videa niečo zobrali a dajte mi prosím odber a čau.